Ako revolta otvára kokosový orech, mladý. Dobre, no. Čiže najprv ošupeme z vrchu. Hej, vrch dáme na spodok. No. Máme pso, máme kokosy, máme mačety. No, máme niečo také. Tak to fajne ošupané, hej, no, to biele. A medzi dvoma čiarami, ktoré sú najďalej od seba. Sú tri čiary. Tri čiary. Medzi tými, čo sú najďalej od seba, zapichneme nôž asi 3 cm od toho. Počkaj, počkaj, aby som to videl. Kam utekáš? No. Si to položíme na stôl. A pomaly udierame až kým. To podržíme, hej. Riskujeme svoj prst, odvážne. Počkaj si, ťa hlapnáš do boku. Tu... Hej, je to dobre, kľudne to udieraj. Už to máš pekne. Takže dvoch ľudí treba na otváranie tohto. No je lepšie. Čo najlepšie je najviac. Hej, už jeden sa nám tak podarilo. No už to ide. Pekne. To ide ťažšie. Ale už sme. Múka. A možno to. A sa to už aby chlapí. Také viečko fajné. Áno, tento ide nejak horšie, jak ten predchádzajúci. Uh-huh. No ale vyklopiť sa to normálne. Je ale to stačí ma jednu dierku a to bude, hej? Hej, hej. Uh-huh. Hej. Tam to je také pekne robené. On teda na tom správnom mieste robí. Uh-huh. A to miesto podľa čoho poznáš? Sú tri také tieto a tie, čo sú najďalej od seba. Tak medzi nimi, skladil, hej. Hej, tak 3 cm asi od stredu. Uh-huh. Súhlasíš, že reda? Áno. Dobre, žena to schváľuje, takže... No, a sa to otvorím. No, dokonca už je dužina. Paráda. To si dá dužina. Taký máme kokos. Čiže je to kokos zo stránky mladykokos.sk. Mňam, koľko vody je tam, Luka, ja chcem sa napiť. Napísal. Kde je slámka nejaká? Je to plné vody, je to fajná sladká voda. Mňam slámku. Šťavnatá. V tomto je to tie vody. Slanku, nie sú slanky, napísaj to tak. Mňam, fajná. Tak to sme radi. Na čo? Kľudne si dajte, ja som sa prednedávno toho napil. Vlastne teraz vydlávame dužinu, sme to pekne nožom otvorili, obým spôsobom. Vydlávame tú dužinu, tú tukovú dužinu, aby sme potom mohli použiť tento obal, ako napríklad taký, že stojan, alebo ako takú vázičku, keď to vyschne. No to je pecka, hej. Skonzervuje a budeme... A dokonca aj ten spodok je taký pekne taký zarezaný. Že to vlastne dá... bude pekne stáť. Tak hej, to stáť. A môžeme tam napríklad dať kvety. Ako hej. To pekne lučné. A tie kvety po... A teraz... Budú ešte tie kvety vyžívané, nie tým kokosom. Vieš, no. Tie korene budú brať živiny z kokosu. Hej, bude to kokosová aroma. Skúsime to takto akože vydlabávať tú dužinku systematicky nejak. Super, Ariadna. Si taká kreatívna, to sa mi páči. Dáš všetkým chutí kokos. Kto prišiel? Taký fajný. Kto prišiel? Dobre.